Zdravím. Dobrý deň prajem. Dal by som si niečo, z čoho sa neopijem, ale čo bude dobre. Čoho sa veľmi neopijete, ale čo bude dobre. Máme tu na menučku, volá sa to šmakocinka. Šmakocinka. Akurát to už robím. Nech sa vám páči. Super, ďakujem pekne. Skvelé to je, dobré to je. Také babské pitie, no. No to presne také, hej. Aj prosečko, likérik. Mali ste dôjsť, je tu krásne počasie. Vidíte to v pozadí. Jakub Stredánsky. Martin Goro, ďakujeme pekne.